Dobre. Každým metrom sa človek niekde snaží posunúť dopredu, ale samozrejme s obrovským rešpektom stále, hej. Podarilo sa mi dneska vybojovať absolútne tretie miesto, ale ja stále tvrdím, že treba zostať pri zemi, netreba sa tomu tešiť, lebo tá radosť zabije veľakrát človeku tú pozornosť, ktorú ten stroj vyžaduje od toho jazdca. Pripravený na štarte včera jazdil tretí absolútny čas.